tam to stojí za to, že si zrušil poľovačku. Konečne, no to je dosť. Ale aj poľovačka. Hádam to nebude ako na posledný. Neustarané. Už páni bratia, nech sa páči. V honosnej tabuli. Tak, naliate, na zdravie. Naliate, tuto desi by som mal mať niečo pre vás nachystané. Keď nie už aj v hrdle vyschlo. Ako by sa nám rozprávalo. Lasu, muže, volejte. Ja ťa udám. Keďže už som čosi zažil, môžem vám potešte nejaký pekný príbehov z polovačky. Čo všetko ste ulovili a kde chodíte loviť? Fúzi, Dosť, ja pijem. porozprávaj, jak si toho diviaka z countryho. Hej, ale že mi dal zábrať. Ale nakoniec som ho kopijou prepichol a takto na chrbte zobral do miestneho hostinca. Každá spanilá dievčina so mnou chcela tancovať ten večer. Joj. Ale to, že ste s tým pomáhali traja honci, to už si nikomu nepovedal, Ale že? kdeže? Sám som ho doniesol, sám. Hej, dobrý si ty poľovník, a vy ostatní páni? No, tak Kalmár je to, ty že ulovil. nechcem sa chlastať, že som najlepší lovec v okolí, ale jedného večera som si tak kráčal tam, priamo tam tými lesikmi, keď tu zrazu nevidím jeleň, normálne 16-torák, krásny. A mal som len vreckový nožík. Chytil som ten nožík, takto som ho chytil. Napriahol som sa, priamo do čela, jeleň dole. Veru si veľa popil, keď už stoličky hádžeš. Ďalší táraj. Jo, Táraj. Či si ty nevymýšľaš? Či si si toho jelena nekúpil, kde si vo Viedni, alebo čo, nehadovies? Nie, do Viedni ja nemôžem. A ten nožík má akú má čepe? Dlhú? Takú, asi taký voľaký bol. No ale to není koniec toho príbehu, páni a dámy. Jak som už išiel ten nožík z toho jeleňa vytiahnuť, bol tam strašne zasunutý, nešlo to len tak. Tak si vravím, nevadí, prídem ráno, vytiahnem si ho ráno a ten jeleň zmizol. Určite to boli vlci alebo pytliaci. Určite. Alebo ho zle trafil. Keďže pán bratia dlho poznal, tak budem radšej ticho a nebudem komentovať. A ty, pán William, vy máte aké pekné príbehy z poľovačky? Ja vám to poviem takto. Ja som zobral také prasa, ako je tu na Jardo. Tak to je ozaj mocné. Si musel delom zastreliť. A je na mangalica väčšia, jak tento hrad. Zobral som tento meč a takto som mu sťal po hlave. Padol ako taká divá svinia. Jardo, alebo Ako keby bol divá svinia. Hovoríme sa o tej svini. Ty pochybuješ o mojich rečiach? Pochybuješ o mojej cti? Áno. Tak dosť, vyzývam ťa na súboj, aby si dokázal, aby si odvolal tieto lži. Konečne zábava! Ja mám niečo odvolať. Ale Moja česť. páni, zase v kľude, hej, nejdeme tu zase nejak. Nechaj ho A nech si Ale dobre, pomeria pán. sily. Ja si aj stavím. Už, kto vyhrá, ten má pravdu. Príbehy to boli neuveriteľné. Neviem, ktorému mám uveriť, ale ktorému nie. Ale keďže sme všetci šlachtici, tak vaše slovo beriem ako pravdivé. Samozrejme, ako Ale inak. samozrejme, nech sa páči, ak si chcete zmerať sily, nejakým šermiarským duelom a dokázať svoju pravdu, ukážte Jednoznačne. sa. A ty čo si točíš? Rozcvičujem sa. Aj ty tam. Pekne páni. No. Ja ti neviem, ale zdá sa mi, že ten pán Jaroslav na to, aký je veľký, sa hýbe nejako veľmi rýchlo. Ešte, že tu máš také tupe, inakšie by si mi chrbát rozrezal. Vôbec, že je tu ty. To má Čo mi to je? Tupý ako jeho majiteľ. No a čože? Dávam sa,
Páni, opatrne, opatrne. Podaj mi najprv toho vína, prosím ťa. Ide dobre pána Viliama. Tak, milí páni, milé dámy, No milé nech ti deti. chutí. A na tvoju výhru. A kto z vás si myslí, že vyhrá on? Ten ho potom môže tým, čo tie cukríky majú zobrať. Alebo... Hej, Páni, konec slov, poďte na to. Pekne. chleba! Dávam, vôbec dávam. To je iba kečka. Neviem, že je svinskory, ale nevie ani šarmúvať. Á, Viliama! Mal som zlý meč, to nie fér. Viliama iba veľa vypité. Mal som... To mi ja ukázal nejaké šermiarské umenie. Pán Jaroslav, môžem poprosiť? Ale samozrejme, pane. Čo by som takému veľmožovi neponúkol svoj meč? Šanujte ma, som po 50. Ale vidím, že máte takú srandičku, to musíte mať z východu ďaleko. Ja mám ten krivý meč. Taká. A s vekom to tak ide, no. Pomaly, aby som sa moc nerozdýchal. Ja to rýchlo neviem. No, nechcem zase byť veľký frajer, ale ak by som si mal staviť, tak vyhrá ten čierny. Prídem tvoju stavku Stavujem svoju kušu, že vyhrá ten čierny. a 20 zlatých som. Dobre. Ešte, že sme sa nestihli staviť. Šikovný si ty, šikovný. Pán mi je svet. Boj. Hej, dobre. Hej, dobre. Dobre, pán Jaroslav, dobre. Mladý pán, Troška sa oprašíme. Jaroslav, toto opatrne. keď sa dozvie vaša manželka. Hej, Joj, ale potichu o tom. Ona má všade oči, opatrne. možno aj tu, kde si Dokonca ako keby tu postáva. bola. To mi pripomenulo, ako sme kedysi pri Nikopole bojovali tu s našim pánom hostiteľom. A musím vám povedať, v živote som nikoho nevidel tak rýchlo utekať ako jeho. Čo som zase ja počul, že Ale vy ste oproti vyhrali Turkom, plaveckú oproti súťaž. Turkom som utekal, nie na druhú stranu. No, mne sa zdá, že to bolo do druhej strany. Tu Pán nás Novák. zase pán Matej vyhral plaveckú súťaž u Nikopole, keď porazili uhorskú armádu. A to ani neviem plávať. Hej, ale v plnej zbroji a s adrenalínom sa to dá. No dobre, pán William, ak môžem poprosiť, že by ste ešte prevetrali moje staré kosti. Veď ten už nevládze ani. Ten má v sebe viacej vína ako krvi momentálne, to neviem, či on tak zvládne. No poďme pozrieť. Dosť bolo dnes one pre nejakých slov na moju česť. Je to tvoja česť. Začína spochybňovať jej existenciu. Asi tak. Ale to sa potom porozprávame nad pohárikom dobrej kráľovskej medoviny. Vsadím svoj 1,5 ručný meč, že vyhrá Ramon. Ja proti tomu stavím svoju kušu. Ale výborne. tento raz si potrasíme rukou. A samozrejme. Jo, kde je ten meč? Aha, tam je opretý. Prečo si ho ešte nevyhral, či? Myslíš si, že môže 3-krát za
ak ťa porazím, tak to dostanem máš na nazad. moje uznanie. Ďakujem. Ja dlhšou šenu ešte nikto neporazil. Ďakujem. Dneska Správne, iba druhýkrát. Počúvajte ho. Veď z pána Jaroslava vyhrali. Keďže som tak trápne prehral túto stavku, tak musím sa pokúsiť vyhrať svoj meč, keďže ma stal dedinu a tri rodiny farmárov. Ale prosím ťa. Aký si ti je ťažký. Sorry. Opa. Výborný pán Jaroslav. Vidím, že mu meč neslúži. Joj, pán Jaroslav, ja som myslel, že som vás za niečo chytil. Ale to je len To je opačne. moc zlé na mňa, to je poriadku. Dobre, no, stejnak sa mi ten meč nepáčil, zle je vyvážený, ja taký nechcem. A celkovo mne sa tu nepáči, ja idem A domov. takýto meč není do vašich slabých rúk, pane. Ja idem domov. Už páni, ja si myslím, že sme ukázali to naše krásne šermiarské umenie. A mňa, starého človeka, o polovačkách sme sa už povedali dosť. Nechceš ísť znova? Ale že by ste ma potešili nejakým pekným príbehom o krásnych slečnách a nedosiahnutelných ženách. Ja mám jeden. No to si vypočujem. Len opatrne, pán Matej. Poznáš tú mladú dceru nášho pána Puntíka. Vieš tu, čo sa chodí k tomu potoku kúpať. Áno. Ešte, že je spýtý, lebo by mi ešte aj naložil. Jaj. Nedávno večer Poď znova, som ju tam zazrel. poď znova, ty ľudský pes. Šli sme pod takú fajnú brezičku Varujem a ťa, tá mi teda zaspievala. varujem ťa, Ty mňa? varujem ťa. Chceš sa zase byť o čest svoju, alebo tento raz o čest svojej dcery? Ale pán William, vysvetlite mu to. Požičaj, že mi mečík, na ňu mi stačí taký malý. Takže mali, že ten meč, čo pán William zapichol do zeme, Nechže sa páči. platnický, pretože ho William, nikto nevedel obhaj vyťahnuť. svoju čest. Aha, moja pochla. Aj to sem, nech ti to nedáva. Moja pochla. Ty ho pochvál už nič nehovor. Toto brezol bola lepšia. Chcem vidieť férový svoj, pani. Haha, presne takto si ľahla. Ej, počkaj, ja som sa pomýlil, to vlastne nebola jeho dcera. Nech sa páči. Tak chlapi, ešte za jeden dáme. Poďte ešte k stolici. Pripíme si veru. Na tých úžasných ľudí, čo sem prišli a pozerali sa na nášho pána Williama. A nášho S týmto sa asi bude dať písať. Oj, chuchu. Takže páni, ďakujem za krásny deň. Tešilo ma zase sa s vami stretnúť. Na zdravíčko. A vaše zdravie, pani. Na zdravie, páni. Na zdravie. Pán Jaroslav, kým príde, Pán to už... Jaroslav. Ale dajte to sem. Na to moje. Na vaše zdravie. A na budúce očakávam, že ma zase pustíte vy na svojom pánstve. Čakať môžeš. Tak,